Dámy a páni, vítajte u pokračovania z Might & Magica 6. Nachádzame sa stále v Darkmoore pred pascami, ktoré nám aktivujú lichčov. Ináč myslím, že táto pasca nič akože nereprezentuje, nemusíme ju stlačiť. Môžeme si ukázať, že čo stane, to sme asi stlačili, nechcene. A vždy keď vstúpime na jeden tento takto kocku, tak sa tu objavia líčovia. Objavia noví líčovia. Takže keby sme opakovane na ňu skákali, tak by sa tu celá armáda líchov zjavila, objavila. A to my nechceme. Každopádne z nich padajú veľmi dobré predmety. Takže ak sa tu chcete expiť, naexpiť poriadne, tak to odporúčam ísť. Každopádne my sa musíme dostať ďalej. Zase zmeniť jednu, myslím, že červenú krychľu na modrú. Nie, musíme zmeniť z modrej krychle na červenú a potom ju kliknúť na ňu, tam bude strašne na monštier. A keď na ňu klikneme, tak sa nám otvoria ďalšie dvere, ktoré by sme nemohli predtým prejsť. Takže to bude značne obťažné ešte. Okrem toho, že máme málo jedla. A je tu tóny nepriateľov, takýchto ťažkých. Ešte sú tu ťažšie okale. Tak. Cez pauzičku som trošku borcov. Trošku som im dal nejaké vecičky. Potom neskôr budem musieť ísť do Strebornej zátoky pre mistra vzdelania. Mám minimálne s týmito troma borcami sedmičku, takže môžem dať mistra. Potom by som si chcel dať opravovanie mistra. Nájdeme v mrazivých vrcholoch. A tam v mrazivých vrcholoch nájdeme aj koženú zbroj. Mám táto moja krelerička. Koženú zbroj, nie, krožku zbroj, takže táto má koženú zbroj, experta, budem mať mistra. A krožku do Darkmooru, kde sme vlastne teraz. Ešte môžem ukázať, že čo máme vlastne všetko, pretože som to už dlho neukazoval, aké veci. A možno vás to zaujíma, takže si pozrieme brnča všetkých mojich borcov. Vy ste mali aký taký prehľad, že čo mám v inventári, aké veci. Amulet nič moc. Dobre, prejdeme na ďalšieho borca. Ešte nemám zlatú zbroj, tá je najlepšia. Ocelová je, myslím, že druhá najlepšia. Tak, rukavice tiež nemám nič moc ani. A boty mám celkom dobré. Toto je asi najlepšia kroužková zbroj, ktorú môžete nájsť. Myslím, že aj štít je veľmi dobrý. Aj kožená zbroj asi je najlepšia. Tak. Mortret a ešte takto jednu slabšiu dýku. Ktorá nie je až taká slabá, aj keď na Mortret artefakt sa vôbec nemá šancu chytať. Tak, ďalší líčovia tu budú. Budú tu aj ďalší ogrovia. Oj. A to sú trošku ľahší líčovia. Jeden je menší a potom sú tu dva aj vyšší. Ale tak dávajú zabrať. Najhoršie je, že si nemôžem. Nemôžem si vyčarovať čarodejovo oko, pretože by mi ho títo líčovia zrušili. Že aj neviem, že kde sa nachádzajú borci. Aj keď borkyňa ešte má, síce je šialená, aj tento je šialený. Si môžu ruky podať. Môžem si to na chvíľu dať, aby som vedel, že koľko je tu nepriateľov. Aký je tento dungeon obrovský.
Tak, musíme ísť touto dlhou chodbou, tam nájdeme tlačítko. A neskôr tieto baličky osudu vysvetlím v ďalšej časti. Konečne prišiel na to, vlastne čo robia a kedy dávajú aký efekt. Vždycky dávajú iný efekt v iný deň, takže potom vysvetlím, keď bude trošku viacej času. Tak idem to tu ešte vyčistiť, tu by mali byť čierne lektvary omlazenia. Tie budú stražiť ogrovia. A tu vidíte ogrov a tu sú už čierne flaštičky omlazenia. Tie celkom potrebujem. Hlavne tejto borkyni to dám, keďže už má opäť rokov viacej. Každopádne si ich uložím do sejfu. Tejto moje borkyni k ďalším čiernym lektvarom. Nevýhodou je, že minus 1 k všetkým štatistikám. No poďte borci, vy ste ľahkí, vy ste jednoduchí. A myslím, že tuto nič moc ďalšie nenájdeme, takže tak budeme musieť ísť späť. Oh yeah. Ha, 62 bodů. Rád nich drtíme. A sú tu tie okále hnusné. Tak toto nič nie je naozaj. Môžeme sa vrátiť späť. Tento dungeon je strašne zapeklitý, strašne. Strašne veľa ciest tu je. Môžeme ísť aj hore, ale to, no, to nás dostane k tým očiam. A ďalším očiam. A tuto musíme tú krychličku zmeniť z modrej na červenú. Takže už budeme aspoň vedieť, že kam sa máme potom vydať. Akým smerom. Dúfam, že to prežijeme v zdraví. Tak. Som sa poďme aj dole pozrieť, čo tam je, každopádne. To je miestnosť s lichami. S ličami. Rudé uhlíky označí cestu. Tak. Otvoríme si ďalší, alebo zmeníme si ďalší. Ďalšiu krychlu. Z modrej na červenú a je asi čas si to trošku uložiť. Aj keď toto je asi slepá ulička, takže ideme späť. Tak mohol by som sa aj niekde vychrápať. Škoda, že som si musel dať, že som musel odstraniť liečiteľku z party. Tak asi chrápať sa tu nebude dať, ale ja to potrebujem. Musím ísť trošku ešte. Musím sa tu vychrápať. Nie. Áno. Tu by to išlo. Dúfam, že na mňa nikto nezautočí. Výborne. Aspoň čosi, aj keď moja magička nemá žiadnu manu ani môj paladín, takže žiadne hrdinstvo ani požehnanie teraz nebude. Tak. Ideme k tej krychličke. Oj. Poď chlapče. Poďte už trošku bližšie. Neambite sa. Letajúci oko hnusné. To vidíte v celej svojej veľkou leposti a kráse borca. Veľmi jednoducho sa dá zničiť. A ďalší borci. Títo sú vlastne najslabší, najslabšie jednotky. Nice, 54 bodov. Každopádne s ličou som získal aj takýto výborný prsteň. Nepochválil. Karabeu prstev síly. Sila plus 23, som to dal mojej veľkňažke. Aby sa jej zvýšila sila a tým pádom aj útok. Tak ideme na to, ideme to tam prebehnúť. A ideme šprintovať.
Pretože títo sa mi naozaj nechcú. Cesta je vyčistená, alebo vieš, čo sa nám teraz otvorilo, sakra. Tak. Otevžou sa obží kamenné dveže. Niekde by sa tu mali otevžiť obží kamenné dveže. Počkaj, pozriem sa na mapku. Možno týmto smerom, takto keď to obídeme celé, tak sa nám tam niečo možno otvorí. Idem to čeknúť. Hoši, hlavne ma nezabíte. Ojojoj, čo je toto za bordel? On to asi nejdem preskúmovať, pretože... Všetci sa mi... nakazia nemocou. Tu sa dá dostať hore, to je celkom zvláštne. Idem sa pozrieť, že... kde sa dostaneme. O! Tajné dvierka sa nám tu otvorili. A tu je ďalšia modrá krychľa, WTF. Ďalšia modrá miestnosť. Aha, ďalší lichovia. Ďalšie oká. Moc ich nevidíme, to rozmazané celé. Každopádne tu je tá krychľa modrá, ktorú budeme musieť zase zmeniť. Do tretice všetkého dobrého. WTF. Čo to je za zvuk? Ako nejaký mechanický, robotický zvuk. WTF. Generátor tu je. A tu asi bude to silové pole neviditeľné. Bez ktoré ešte teraz nemôžeme ísť. O, čo to tu je? Kouzelná kniha. Armagedon. Ha, potrebujeme. A sami Armagedon. Tak, toľko Armagedonov nepotrebujeme. Každopádne sa hodí černá magia. Druhé najsilnejšie kúzlo, ešte je tam jedno také, ktoré som nikdy neskúšal predtým. Kúľka ohne tu nechceme. Paliček osudu to si. Vezmeme, a čo tu je ešte? Paliček osudu. Každému dám jeden. Ten balíček. A ešte si zoberiem tieto kúzelné knihy. Tie aspoň dobre predám, aj keď už mám 100 000 či koľko. Tak. Dole pod nami by malo byť to silové pole, ale teraz neviem, že kde nájdem tú ďalšiu páku. Čo sme to zobrali? Pamäťový krystal Delta. Questový predmet. A ešte musíme tu nájsť hľadanú knihu Ličú. Musíme ju zničiť. Tá Boh vie, kde v prdeli je, ale odtiaľ tu sa živí nedostaneme. Kde som si to tu? Asi tu. Áno, výborne. Tu ešte strávime niekoľko častí minimálne. Minimálne dve časti ešte ďalšie. A myslím, že to trošku vyčistím v ďalšej časti, aspoň túto miestnosť. A aby ste sa s tým ani vy nemuseli nejak otravovať. Tak to pomaličky klím všetkých lichov. Tak, tu je jedna krychľa. Tam je ešte vlastne toto ďalšia miestnosť.
A v tejto predchádzajúcej miestnosti je ešte jedna krychľa, takže celkovo dve krychle. No je to tu celé domotané. Ako som hovoril na začiatku tohto dungeonu, ešte som neprešiel tento dungeon. Takže pôjdem prvýkrát. Dole tam asi nechcem moc skákať. To nemalo zmysel. Každopádne neviem, či tieto dvere sa nám otvorili do tej miestnosti. To jest toto. Prechodová miestnosť. Takže by sme sa tam spredu mohli dostať. Každopádne ja tu idem risknúť, idem tam skočiť. Aspoň sa pozriem, že kde to vedie. Aha. Toto sa nám otvorilo. Toto sa nám otvorilo. Toto tu. Bolo len toto. Táto celá stena sa odkryla. Sakra, koľko ich tam je, tých nepriateľov. Ale oni ma nevidia, ako keby boli... Keby ma nevideli, že som za stenou. Aha, tento borec ma už uvidel. Ale ostatní ma nevidia, ako keby to bolo nejaké neviditeľné silové pole. Takže to môžem využiť. Vždycky na mňa len jeden borec bude útočiť, alebo viacerý. Keď sa dostanú do nejakého okruhu. Nejaké vzdialenosti. Ojojoj. Trošku vyliečíme. A šilené oko bude naozaj šilené. To je problém zlikvidovať. A tu už môžete vidieť, že tu je to pole, cez ktoré nemôžeme strieľať. Takže ich tam idem trošku vykliť bližšie. Tak, výborne, ešte je tam jedno oko a tuto sú borci. Esi borec, esi tu je, tu je. Neviem, či na neho budeme môcť strieľať. On sa tam nejak zasekol. To nie je nič moc. No poď chlapče. Dobre. A už má polovičku. Toto nie je až taká ťažká miestnosť, nie je tu až tak veľa nepriateľov, tak to môžeme vyčistiť pomaličky. A myslím, že ani tá ďalšia nie je až taká hrozná. Aj keď potom ten pamäťový kryštál Delta straží strašne veľa líčov. Takže možno ich preskočíme, využijeme skok. Uvidíme. Alright. Pekne kapú. Keby som mal nejaké šípy, ktoré by mohli prechádzať cez viacero cieľov. To bola pecka. Ha, kapú jak muchy. Výborne. Jeden odvážny velelich. Toto bude bolieť. Jau. Tak, sú tam ďalšie oka, sakra.
Je to so mnou bledie, každopádne mám už nový level. Minimálne jeden. Tak neviaci. Takže sa môžem ísť vycvičiť, aj keď neviem, či v Darkmoore nájdem nejakého trenéra. Nestrieľa aj na oka, sakra. Na to líča strieľa. Tam. Nice. Idem si to tu vyzobkať. Všetky mŕtvoly. Aj keď trošku opatrnejšie. Tak čo s vami? Dáte sa zabiť? Či je tam jeden líč? Veľa líč. Neviem, či ma vidí. A títo borci sa budú dať zabiť, takže pohodička. Jaj. Aha, jaj. Dobre, idem sa vychrápať. Vás tu je, sakra, vás tu je. Potom budeme musieť ísť niekde do tejto miestnosti. S klietkami, s kostrou. A to až neskôr. Skúsim sa tu vyspať. A veď nepriateľia ma vôbec nevidia. Sice ich je tu strašne veľa, ale oni sú za tým hradom. Možno ma cítia ma. Král líču, borec čaruje. Pic. No tak tohto borca nedám. To je vlastne král všetkých kráľov. No. Áno, výborne, zdráme, choši, zdráme. No i na plecia. Nohy na ramená, sakra. Môže ma tu nekilne nejakým ultra super uzlom, borec. Ale stále ma naháňa. Mohol by som ho zabiť takto, keby tu prišiel borec. Poď. No, to by sa možno dalo toto. Ak sa nepohne. Jaj. On útočí aj klasicky, nielen kúzlami, takže preto je taký ťažký. Každopádne mu pekne uberáme a už mám iba jedného borca, preživšieho. No neviem, co to bude, kto z koho. To bude duel. No poď chlapče, poď, my te veríme. Aj keď máš šialené svoči, čo to máš. Ho, nice. Kráľ ríču je mŕtvý. Možno z neho padne niečo dobré. Hulka. Nice. Dobre, moja mláza to nemôže teraz identifikovať. A musím sa ešte dostať do bezpečia. Sa asi nedostanem. Každopádne skúsiť to môžem. To útočisko je naozaj blízko. Treba vydržať. Sakra. Tak, dodžujeme. Fú, zvládol som to. Nice, to som už vyčistil pekne, krásne. Nádherne, ešte tu sú nejakí nepriatelia určite. Potrebujem sa dostať do bezpečia úplne. Čo to bola nejaká zelená zóna? Nice. Tu je zelená zóna, výborne. Tak, Burkina je nemocná, skúsim. A to už jej nepomôže, dobre.
Každopádne sme sa dostali preč. A myslím, že ideme vonku trošku oliečiť, aj keď neviem, že keď sa dostaneme vonku. Je tu celé je to tu nejaké divné, a toto, čo je toto, tu som ešte nebol. Niečo sa nám tu nové otvorilo. Možno, a možno nie. Tu budú tie pastičky. Nusné. Nice. Výborne, tu sme sa dostať nechceli. Ideme späť sem. No, možno túto. Počkať. To možno už. Takto. Nejako sa dostaneme. Preč? No, už sa mi tu čosi marí, že odtiaľ to som prišiel. To, túto. Počkať. Nie. Druhou stranu to skúsim. Tak, túto to asi nebude. Či? Ah, nice. Let's get out of here. Nie? Áno. Výborne. Naše staré známe kamarátky. Smola, že na nás zaútočili. Nemali to robiť. Tak, lietanie si asi nedáme. Koľko vás tu je, hoši? Tak, skúsim si dať lietanie a ísť odtiaľto do prdele, preč? Výborne. Tak, kam teraz? Skúsim si ísť do mestečka, ale tam asi bude maximálne len tak krčma. A krčma je kde? Povedz mi to. Nie, mistr kroužkové zbroje. Level 10. Closed, sakra. No už trošku sa ukľudíme. Musím ísť využiť verejnú dopravu. Aha. Tak nevyužijem. Pešo nemôžem ísť, aj keď mám nápad. Idem do druhej krčmy, ktorá je trošku ďalej. Každopádne asi získame od harpy nejaké... No jasne. Nejaké prekliatie. Tu je ináč svatyňa, ktorú sme ešte nenavštívili. Obelisk. Tak nie je svatyňa, ale je tu aj svatyňa. A tu je naša krčma. Nepriatelia sa tu zase objavili počase. Si robia prdel. Čo robia prdel? To akože krčma zavretá. A nám došlo lietanie, výborne. Lepšie to ani nemohlo byť. Dúkej hodin. 5. Tak už je otvorené. Sakra, poďme do krčmy sa vychrápať. Nice. Good, huh? Výborne. Som prekliatý, borec odkľaj ma. Nedostatek money. Tak. To je štiestičko. Musíme sa trošku ísť... Trošku sa musíme ísť oné, odkľať. Pozriem sa, že kde sa teraz nachádzame. Takže dobre, ideme do Iron Fistu. Môžeme ísť aj do slobodného prístavu. A pôjdeme asi do Iron Fistu klasicky, takže tak. Hoši, ja si vrátim. A se mnou pší damage a magie. Tak 5 dní do Iron Fistu. A musíme sa tam dopraviť vlastnou vôľou.
Ach jej. Tak a než tam prídem, budem sa vycvičiť rovno. Táto mladá potrebuje ešte jeden bod do krožkovej zbroje a už viem, že kde je mister. Takže jej to môžem hneď potom dať. A v ďalšej časti si budeme zase čistiť ďalší kus hradu Darkmoor. Čistíme ho pekne. Zoberieme pamäťový kryštál Delta, to je jeden quest a zničíme knihu Liču, to je ďalší quest. Takže dva questy. Budú hneď splnené. Neviem potom, že kam by som sa chcel dostať. Do akého dungeonu, som ešte na tým nepremýšľal. Každopádne je ich tu strašne veľa ešte. Minimálne polovicu questov sme ešte nevyriešili. A tých je skoro 50 asi. Neviem. Tak, vypadni. Hey, looking to train? Not today, takže iba jeden level. Takže mladá. Kroužková, výborne, bude mať. Dočkala sa, ešte. Ona má manu? Má šialenstvo a má manu. Sakra, ako je to možné? Tak, obdarujem ich trošku, aby sme boli trošku lepší, dobrejší. Tak a vidíme sa u ďalšej časti, budeme pokračovať. Neviem, či začnem odtiaľ to, možno začnem už od Darkmooru, ešte si rozdielim nejaké bodíky. Predám veci, aby sme mali miesto, sakra. Nothing I can do, no jasne, ja som to vedel, že to nevieš opraviť. Dobre, ha! Porci majú všetko poškodené zbroje. Čo teraz? A budem to opravať potom, takže... Uvidíme sa pri ďalšej časti. Ja to takto pekne ukončím pohľadom na hrad Iron Fist. Tak, čaute.